Čaute, motorajďaci, dneska som mal za sebou taký skvelý deň, jeden parádny zážitok, až som dostal nápad na vznik novej rubriky, takže k MR tipom a MR histórii by som pridal ďalšiu rubriku. Pri našej práci často zažijeme nejaké nevšedné veci alebo nevšedné stretnutia, stretneme sa so zaujímavými ľuďmi a jedno také stretnutie sa mi podarilo aj dnes a samozrejme s tým je spojený aj jazdecký zážitok, takže pracovný názov MR Šupa. Budú to videá krátke na tému rôznych zážitkov, ktoré si možno budete pamätať na celý život. Ja sa teraz nachádzam v tomto pieskovom lome, nedaleko Markušoviec, kde som sa dnes ocitol a stretol jedného parádneho človeka. Som tu na tejto našej Afričke, ktorú máme tohto roku zapožičanú na celý rok. A fajne som si tu na tomto pieskovom podklade zajazdil a pripomenul som si svoje jazdenie na Sahare v Tunisku. V minulosti sa mi už podarili také veci, že som si zajazdil s Jarom Katrinákom a Ivanom Jakešom, dokonca na ich dakarských motorkách, predtým ako išli Dakar. Boli to ešte 690-ky a ešte išli do Afriky. Zajazdil som si so Števom Svitkom neraz, s Ivanom Jakešom, so Zlatošom Novosadom, napríklad na rôznych pretekoch alebo rôznych testovacích podujatiach. S Tadeošom Blazušiakom napríklad, takisto enduro a podobne. Takže to sú také tie moje endurové zážitky a stretnutia so super jazdcami, kedy som mal možnosť sledovať to ich jazdické umenie aj zo sedla tej motorky, na ktorej sedím ja. No a dneska som tu mal takéto ďalšie stretnutie a na tento svoj virtuálny zoznam som si pripísal ďalšie meno. Dneska som tu stretol Radka Matošku, je to jazdec, ktorý rovnako bol na Dakare v Južnej Amerike, je to jazdec, ktorý dokončil tento Dakar. Takže veľmi úspešný, veľmi šikovný jazdec. Jazdí, vyučuje, jazdí v Španielsku, robí inštruktora jazdy dnes a podobné veci. A tu naviedol takú jednu enduro školu. No a nakoniec toho jazdenia som ho poprosil, aby sme si dali takú krátku 2-3 minútovú jazdu tu po okolí a natočili si to na kameru. A on súhlasil, ja som teda išiel za ním a snažil sa natáčať to jeho jazdecké umenie. Ja som bol na tejto Afrike toľko automate dokonca, s hladkými gumami, ale viackrát som sa vyjadril, že v tom piesku na tých pneumatikách zase až tak nezáleží. Radek mal BMW 850 GSO a mal tam Metzeleri Karu 3, takže tiež nie nejaké špeciálne ostré gumy a bola to skvelá jazda. Tak si to pozrite, podľa mňa to bola proste šupa. Čaute!